picia! Jebleme ludzie! Radio picia! Jebleme ludzie! Radio picia! Dobry dzień, mili posłuchacze! Chcę was pozdrowić w naszym radiu picia! Ja som Krasa Goliáš, vedľa mňa je... Dobrý večer! Damian Bus! A chcem vám povedať, že máme tu našeho jedného hostia, ktorý prišiel z ďalky, ktorý zakúpil celé druhé strany albumu nového duo sa volá a došiel sa medzi nás, chceme sa ho opýtať a privítame ho tu všetci a chceme sa ho pár otázok opýtať. Vy ste priniesol ten album druhej strany k vám a chceme sa opýtať, že aké to malo dôsledky, čo sa vám stalo v okolí, alebo že čo sa udialo priamo vám. Dostal som 3 infarkty, manželka porážku, môjho syna zavreli, druhého mi postrelili. A ďalšia otázka je, že kam utekli ostatní cool rapperi z vášho okolia, alebo kam? Čo sa s nimi stalo? Kam išli? Do Nemecka, do Francúzska, do Belgicka, na Ukrajinu, do Ruska, do Polska. Tieto, ktoré sú v vzdialenosti tak približne do 1500 až 2000 km, tak som s nimi kontaktujem. Radio Pizza! To je najlepšie! 00,00 FM! Pripomína vám to niečo? Máme ďalšieho hostia, exkluzívne na rozhovore v rádiu Piča. A máme 11.34, 3. augusta 2007 a tým hosťom je... Chandler s priateľom. Máme na ňom prvú otázku. Ste vy piker, feťák vyjebaný. Vítajú, že si už pokoj s týmto. Čo som komu spravil, čo? Nic sa nikomu nestalo, iba mne. Tak ešte do dupať treba, pošliapať, ne? Ale no! My vás nechceme šliapať! My sa chceme opýtať, jak to bolo! My vás chceme spovedať! Ako sa to stalo? Vy ste boli na feťáckom byte? So svojím feťáckym kamarádom! Chcel, aby som bol tvizol. Je to smiešné, ale... Je to tak. Policajti si myslia, že tam ste robili pikné s pečkom. S pečkom! Ale nejakom obchode sme nehovorili. A je tu ďalší hosť, ktorý sa ukrýval v pozadí, ale zistil, že aj on chce niečo k tomu povedať. Takže mám na vás otázku. Bral váš priateľ drogy, ale vážne. A bolo u vás niečo podozrivé doma, kde ste žili v byte, alebo v dome, či kde? Bolo niečo podozrivé? To ja neviem, že či bral, ja som to na ňom nevidela. Nič doma proste nebolo také, čo by som ja nevedela, že čo to je. Takže je možné, že to predo mnou schovala, ale schovala to tam veľmi dobre. A predával dotyčným deťom piko, pečko, predával, robil to? Že to predáva, to si neviem predstaviť, ale neviem, vážne neviem. Jeblé melódie. Pinča! Zlá!